Tak je to pravda. Vraj sa zamilovala do Bohuša a preto chce, aby zostal v Krivom. Hovorte. Čože? Akože Ivana miluje Bohuša? Čo sa smejete? Tak ja si nemyslím, že Ivana je až taká zúfala, že sa zamiluje do kňaza. Áno, je to presne aj typ, taký plachý, denglavý, nerozhodný, tichý, presne ako tí typkovia z tých jej knižiek. A takže skutoční chlapi nemajú dobré vlastnosti? Nemajú. Sú to lumpy, ktorí dievčatá chcú len zneužívať. Teda, čest výnimka. Takže preto to sa do ňoho mala zabuchnúť? Áno, presne preto. No, ja neviem, tak ja si hrdinu z románu predstavujem trochu inak. Oci, ja si myslím, že by Ivana nestrácala čas s niekým, koho naozaj nemôže mať. A okrem toho celibát tak skoro nezrušia. Aha. Ale čo ak ho prinúti, aby prestúpil ku grékokatolíkom? Oci, a toto ty máš od... To kto ti nahovoril? Róza? Róza nie. Super. Takže babka. Áno, dobre, babka. No. A ty odkedy babke veríš každú hlúposť? Bývala s Bohušom dlho na fare. Presne videla, čo sa robí. Ale nič nevidela. Schovávala sa tam a snažila sa mňa a Kriša donútiť k sobášu. No. Presne tak teraz blúzni o Ivane a Bohušovi. Aha. Tak to som na to nepozeral. No, pretože vás ako vždy všetkých zblbla. Oci, keby to bola pravda, my dve by sme to predsa vedeli ako prvé. Ale povedali by ste mi to. Samozrejme. Ty a mama budete prví na svete, komu o tom povieme. Ste dobré, dievčatá. Ale aj tak budem radšej, keď ten Bohuš bude už čo najskôr v Afrike. Len aby Ivana neodišla za ním. Ty a mama budete prví na svete, komu o tom povieme. No, dobre.